Čaute. Viete, kde som? Presne tak. Na najkrajšom historickom mieste na Slovensku. Už nemusíte letieť do Paríža. Vašu lásku si môžete zakúpiť na tomto mieste. Biznisov, ako inú. Je tu mnoho možností, čo zvolím časom. Je tu mnoho malých obchodníkov, kde dámy môžu nakupovať aj takéto maličkosti. Zatiaľ čo my, páni, si vychutnáme kávu a takýchto párnych kaviarniach. Sú tam iné ľudia! Je tu veľa jedla, ale relax a prechádzky v parku. Je tu mnoho chodníkov, ktorí vás zavedú na takéto miesta. Chodníky vám ešte aj si. Je tu mnoho pamiatok a krásne výhľady. V Banskej Štiavnici máte dve možnosti. Buď si nájdete vodiča, alebo si tu kúpite víkendový byt. Povedzme, to je vás tu. Toto je trápne.